Napriek problémom, ktoré vlani naplno zasiahli futbalový klub Senica a pre ktoré prakticky už neexistuje, udržiavajú našťastie futbalový šport v Senici hráči a tréneri detských a mládežníckych kategórií. Tie sa od futbalového klubu Senica oddelili a zatiaľ fungujú pod hlavičkou telovýchovnej jednoty družstevní Kunov. My máme svoje občianske združenie, oni majú svoje občianske združenie, ale teraz v tejto dobe už pracujeme na tom, aby sme sa od nich oddelili a v podstate založili svoj klub, ktorý by mal fungovať pod mestom Senica. Družstva tejto futbalovej mládeže Senica trénujú v priestoroch senického futbalového štadióna, o ktorého osude rozhodli mestskí poslanci na aprílovom zasadnutí zastupiteľstva. Schválili totiž návrh na jeho odkúpenie od pôvodných majiteľov. Ročné náklady na prevádzku futbalového štadióna sú porovnateľné s prevádzkovými nákladmi zimného štadióna. V súčasnosti má futbalová mládež Senica 10 chlapčenských družstiev a 3 dievčenské, teda zhruba okolo 250 detí. My by sme chceli v podstate fungovať v tých istých súťažiach, ako sme pôsobili tento súťažný ročník, čiže 3. liga dorastenecká, 3. liga žiacka, najvyššie súťaže prípravkárske. Čo máme prisľúbené od západu kraja, takže my by sme asi koncom mája alebo tak nejako mali pripraviť všetko to, aby sme fungovali pod tým novým občianskym združením a pod tým novým názvom. Príprava nám začína zhruba, jak začínajú prázdniny, niekedy od júna. Chceli by sme sa pokúsime dostať našich chlapcov vyššie, čo je náš prvoradý cieľ, aj v žiackej kategórii dostať do druhej ligy, aj v dorasteneckej kategórii nás dostať do druhej ligy. Chceli by sme na nový ročník založiť aj mužov. Pracujeme intenzívne na to momentálne. Chceli by sme ísť do súťaže, do ktorej nás v podstate západ okraje, respektíve oblastný futbalový zväz zaradia. Malo by to byť možno 6. možno 7. liga, ale nejak musíme začať a v podstate teraz to všetko chystáme, uvidíme, čo z toho vznikne. Veľkým pozitívom je určite to, že jednou z ústredných osobností, ktorá bude na zostavení mužstva pracovať, je Tomáš Kóňa, bývalý reprezentant a kapitán A mužstva futbalového klubu Senica.